Zdraví vás Jackis. Vítam vás pri ďalšom vlogu zo Spišského námestia. Zo Spišsko-Sobotského námestia. A je tu so mňou aj Delik. Sme prišli dneska večer vám zrobiť vlog, ktorý možno budete vidieť, že komu je Spišská Sobota. Hej, môžete vidieť. Hej. Nebudem vám ukázať auta, lebo toto tu no. To je aj za mnou je Spišská ešte Sobota, môžete vidieť. Toto všetko je Spišská Sobota. Preto prišli tu na vám, práve vám prišli zrobiť, nemám tu natočiť vlog, aby ste videli, že ako to je tu na Spišskej Sobote. Nedelik. No veď. Že by ste videli, že aký máme jak to tu na sa žije. Alebo jak sa to povie? Jak sa to presne povie? Žije, dýcha. Žije. Dýcha, žije. Aj je to jak sa to povie? Staré mestské, alebo staromestské kultúrne staré mesto. Alebo dedina, no. Či jak sa to povie? Dedzina. Dedina, no. Dedina. Božo, som bol chedárske hovoril. To je jedno. Sme tu aby ste videli, ja aj Delik zdák sa mi sráca. Tu podlišie, aby ste ho videli. Čo povieme? Čo by som povedal o námestí v Spišskej Sobote, že by vedeli fanúšikovia? No takže tu na Spišskej Sobote je, zase sa strácam, je veľmi krásne mestečko, v ktorom bolo dakedy veľa obyvateľov. Presne, ale už to tu není. Že by ste vedeli, že tu už je iba toto tu na. Takže ešte vám môžeme aj ukázať, alebo neviem, či poviem už na Fedore. Lebo tu dole už asi nebude už asi bar svetlo. Počkej. Teraz pôjdeme okolo kostola. Kostola jakého? Ktoré dakedy bola nemocnica. Volá sa to, teraz sa to volá Kríž, kde naši potrebujem ďalej cestovať, aby ste nevedeli, že by ste nemuseli všetci vedieť, že kto tu nám chodil, lebo teraz je to kríž pre nie nemocnicu už, ale sa tu na niečo iné robí. Stáď je to kúsok z histórie, žil a pochádzal Moritz Beňovský, ktorý už potom po čase, zomrel. A môžeme vám povedať, že... Zase držíš tu kameru. Čo? Zase držíš tu. Aha, kameru, sorry. Som myslel asi tak, no to je viem. Chcem vám povedať, že tu na tomto tu dedine, pri mestu, že je to tá dedina Spišská Sobota, aby ste videli. To už je teraz mesto. No to už je mesto, lebo to už je patrí pod, alebo je blízko pod Poprad. Pod Poprad. Lebo vtedy to nepatrilo ešte. Sami zdá, neviem v ktorom roku. To ešte za čas Márie Terezie. Presne. Keby ste vedeli, že čo to tu je za mesto, také menšie. Nebudem to viac ututlávať. Takže... A ešte, jak za chvíľku uvidíte, na tomto mieste... Čo na tomto mieste? Vedie tunel, vedú veľa tunelov, ktoré končia pri vstupe do Spišskej Soboty. A to priamo pod nami. Pod nami sú tu, jak Delik nám spomína, že pod nami sú práve že vraj také vstupy pod
do Spišskej Soboty. Čo takedy možno... do katakomb. Čo takedy využívali, neviem kto. Neviem, kto to využíval. Však vojaci. Čo tu bola ešte svetová Vojna, neviem. vojna. Tak tu nás Druhá? Druhá, hej. Tak tu na pod... pod nami, čo je vydlaždená, tak tam je tunel. Ale A tam našli nebudeme sa tu kopec kôstier, aj rôznych vecí na jedenie a tak. Lebo to slúžilo ako pivnica. Aha. Lebo tu takedy pivnice nemali. Takže aby ste videli, že aj zo Spišského námestia vás je zdravý Jackies a Delik. nebudeme ešte končiť, ešte pôjdeme úplne do hora, až tam budeme končiť. Ale počkajme asi, neviem, kam ideš? Nepôjdeš dole? Asi sa budeme skúšiť zase strácať, ale to nevadí. Ale tu sme mali v pohode, no? Hej. Čo ešte povieme? Že teraz budeme prechádzať znova okolo historického kostolíka. Kostolíka. Kostola, ktorý navštívila aj Alžbeta. Alžbeta druhá. Čo tu bola. No. Aj v Tatrách bola Alžbeta druhá. Za chvíľku ho uvidíte. A vám ho ukážeme, aby ste videli, že nie iba tam, kde sme natáčali, že iba toto, že by ste videli, ale aby ste videli aj historické časti. Aj historické časti, čo tu máme. Takže neviem, či to môžem natočiť, kuštík, aby ste videli kostol. Aha, tu. Práve vchádzajú asi do kostola. Asi ľudia, sa mi zdá. Nie, Delik? No. Dneska si je kostol o 5. A chceli by sme vám povedať, že k tomuto videu vám chcem povedať ešte niečo, aby ste videli, že dá sa to na možno zajtra alebo pozajtra, alebo kedy zase to prídeme natočiť, ale to je radšej po obede alebo skôr, aby ste videli lepšie. A potom bude veľká. Potom bude veľká a stráže. Veľká stráž. A ešte čo povieme? Čo už je pomaly, budeme končiť. Aby nás nevideli, čo to robíme, aké sme hry. Takže z blogu vás zdravia Jackies a Delik. Takže počkaj. Takže čaute a pri ďalšom natáčaní blogu vás budeme rádi pri ďalšom blogu, jak sa povie? Vás uvidíme vo veľkej. Vo veľkej. Tak je haša.